Priatelia, hľadáte investičný byt, ktorý by bol hneď pripravený na prenájom? Tak toto je ono. Je to garzonka na Krivej ulici v Košiciach. Plne zariadená, pripravená, všetky spotrebiče, chladnička, práčka, poháre, taniere, utierky, všetko, čo potrebuje človek, ktorý by sem prišiel bývať. Je to 18 m štvorcových, ideálny štartovací byt pre niekoho mladého. Je to byt, ktorý je blízko centra mesta. Sme pri stanici pešou dostupnosťou. Sme pri hlavnej ulici, pri Auparku. Lokalitu určite dobre poznáte. Som Peter Laputka z Košickej realitnej spoločnosti. Ak takúto investíciu hľadáte, tak tu sú kľúče, volajte mi.